spievať nám bude Laura Mária Kolegová. Du la vie, à cause des grands rêves que nous avions bâtis autour des Dawies et de leur paradis. On s'était mis raccord à cause de ton instant, à cause d'une ambiance de levée de maman et de la fonte à face coulée en nos 20 ans. On s'était mis malgré tout court des choses, maintenant vois-tu comme tu t'ignorais que l'âme sous ton fond son apothéose, c'est quand on est ma cause à cause des when I saw your face, you told me how proud you were, but I won't wait. If only I knew like I want today. Sometimes I just want a heart 'cause I do a miss, and it's so hard to say goodbye when my comes to this. Ooh, yeah. Would you tell me I'm as wrong?
memories again. Sometimes I would have fooled you, and I'd try to do them back. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just couldn't do, and I've hurt myself. Oh, if I had just one more day, I would tell you don't miss you for it if you were in the way. Oh, it did. Laura Mária. No oplatilo sa ten prídavok, nie? Čo myslíte? Bolo to naozaj nádherné, bolo to krásne. Ako sa vám to páčilo, Alenka? Poď. Teda, Lauri, ty máš úžasný hlas. Krásny, veľký, široký, vysoký. Všetko tam je v tom hlase. Emócia, výraz, krásna farba. No úplne si nás dostala. Ja som pozerala, že tu boli standing ovation, všetci sa postavili, ty si ich normálne postavila všetkých do pozoru, ako ti tlieskali. A teda klobúk dole, ty si si vybrala veľmi odvážne, lebo aj jedna, aj druhá, aj Celine Dion, aj Christina Aguilera sú veľké speváčky s veľkým hlasom, ale ty rastieš do toho rozmeru, takže pracuj na sebe, nevzdávaj to, ja ti držím palce a ja si myslím, že raz sa im vyrovnáš. Výborne, Laura, super. Ďakujem. Jarka. Ja sa pridávam, ja si myslím, že to, že sa tu za nami diváci postavili, tak to je najlepšie ohodnotenie toho, ako si to zaspievala. Inak Laura na prvý pohľad pôsobí ako také subtilné, drobučké dievčatko, je krásna eterická bytosť a keď zo seba vydá ten hlas, tak to je niečo úžasné, fakt skvelé, fantastické. Blahoželám. Čo je to subtilný? To je subdominanta a dominanta a potom je to subtilný. Dominanta, subdominanta. A subtilná. A subtilná dominanta? Áno. Aha. Už vieš. Ďakujem, pán kolega. Ďakujem, áno. A ešte chcem povedať, že... To sú také údobné výrazy. Áno. A ešte chcem povedať, že pôsobí... Áno, Jarka, ešte? Ešte chcem povedať, že pôsobí neuveriteľne skromne a že napriek tomu, čo nám predviedla, sa k tomu stavia s obrovskou pokorou a to je úžasné, to je veľká vec. Ďakujem. Tak Laura, ja musím povedať iba jednu vec, že chcem ti napísať pesničku, lebo som úplne šokovaný z tvojho spevu a prejavu a musím ti napísať pesničku, lebo si naozaj úžasná. Takže... Ďakujem ťa za slovo. Moje slovo platí a máš u mňa pesničku hocikedy. Som ti dispozícii, pretože fantasticky máš hlas. Slubuješ? Slubujem. Slubuješ? Čisté, pionierské. Červené. Aké? Červené. Červené, pionierské. Šašovské. Tak na šašovské, sľubujem. Veľmi sa tešíme na to. Takže iba toľko chcem povedať, že makaj na sebe, pracuj, si veľmi skromná, ešte dobre tancuješ, hýbeš sa, máš krásny prejav a máš odo mňa pesničku. Ďakujem. Super, to bola Laura Mária Kolegová.